Existujú 3 varovné signály zo srdca, ktoré nesmieš púrva ignorovať. Prvý je dýchavičnosť a únava. Nie po behu, ale keď ťa zadýcha obyčajná sprcha alebo prechod cez parkovisko. Ak musíš zastaviť viackrát len preto, že ideš po rovine, tvoje srdce ti niečo hovorí a nie je to nič dobré. Druhý signál je ten klasický TV infarkt. Tlak na hrudi, ako keby ti na nej sedel zasraný slon, bolesť vyžarujúca do rúk alebo do sánky. A tretí, závraty alebo točenie hlavy, či už pri vstávaní alebo pri pohybe. Ak sa ti stáva, že sa ti zatmie, keď sa zohneš alebo ideš po schodoch, niečo je fakt v piči. Najhoršie je, ak tieto príznaky prídu pri námahe a zmiznú v pokoji. To je červená kontrolka, ktorú nesmieš prehliadnuť. Jasné, môže to mať aj iné príčiny, ale keď sa to opakuje, nečakaj, kým ťa odvezie sanitka. Sleduj ma a chceš vedieť, ako sa o to svoje srdce postarať, skôr než ťa zradí.